Čaute, čaute. Opäť sa s vami stretávam na víkendovom small talku a dnes som si pripravila naozaj zaujímavú tému, a to turisti a ich negatívne skúsenosti. Tak k tejto téme som sa dostala asi tak, že som v mnohých skupinách na Facebooku v Dominikánskej republike a tak celkovo, keď sa rozprávam s nejakými zahraničnými návštevníkmi, ktorí tam boli na dovolenke, tak vždy zdieľajú nejaké negatívne skúsenosti. A mňa osobne to veľmi boli, pretože je to isté, ako keby napríklad niekto prišiel na Slovensko a prihodí sa mu niečo zlé a má zlú skúsenosť a vy máte potom ako Slovák potom taký zlý pocit z toho, že cítite takú nejakú osobnú zodpovednosť za to, čo sa stalo a brzí vás to ešte viac, ako keby sa to prihodilo možno Slovákovi. No ale vráťme sa k Dominikánskej republike. Čiže Dominikánci versus turisti a ich negatívne skúsenosti. To bude téma dneška. Budem sa to snažiť čo najviac skrátiť. A teda najprv si asi poviem, akí sú Dominikánci. Vo všeobecnosti o Dominikáncoch sa hovorí, že sú to priateľský, otvorený, veselý národ, ale tu častokrát tí turisti tú ich priateľskosť si zamieňajú s nejakou takou prílišnou dôverou. To znamená, že práve tým, že tí Dominikánci sú veľmi bezprostrední, nie sú tam žiadne predsudky z ich strany, môžete tam chodiť oblečení ako chcete, chodiť s kým chcete, nebudú sa na vás pozerať cez prsty a práve tým, že oni sú aj pri tej komunikácii taký veľmi, ani nie že prostoreký, ale taký bezprostredný, príjemný, priateľský, tak častokrát sa tí turisti pomýlia s tým, že ako keby sme sa už dlho poznali a môžem mu veriť 100%. Ako prvý taký faktor, ktorý by som chcela tak priblížiť, je najmä to prostredie, kde sa tí turisti pohybujú. Turisti tam idú do Dominikánskej republiky práve kvôli tomu moru. To znamená, väčšinou sú buď v rezorte, čiže na pláži, a ten rezort sám o sebe je umelo vytvorený svet. Čiže máte tam bary, reštaurácie, tanečné večery, večerný program, animácie, diskotéky a nejaké exkurzie. Čiže je to vlastne to turistické prostredie a ten hotel vytvára všetky tie služby, ktoré ten turista potrebuje, keď je na dovolenke pri mori. Čiže ten turista prichádza do kontaktu len s tými Dominikáncami, ktorí sú napríklad pracovníci hotela, animátori, tanečníci, predajcovia nejakých turistických pobytov a tak, nejakých tých exkurzií alebo turistických služieb a tak ďalej. Druhá vec, ak sa napríklad z toho rezortu dostane von, alebo nie je ubytovaný v rezorte, ale v nejakej vilke, apartmáne, tak zase je len na pláži a v takom nejakom tom malom mestečku, kde je väčšinou tá stredná a stredná nižšia trieda. V Dominikánskej republike je veľká väčšina ľudí nižšia a stredná nižšia trieda. Je tam samozrejme aj veľká časť ľudí, ktorá žije na hranici chudoby. Na druhej strane je tam však aj stredná vyššia trieda a vyššia trieda. Tá sa však určite nebude nachádzať v turistických mestách, ani ju nenájdete na pláži, pretože oni cez deň čo robia, pracujú. Čiže ak by ste išli napríklad do hlavného mesta Santa Dominga, do štvrtie, kde sú kancelárie, shopping centra, lekári, advokáti a tie veľké multifunkčné budovy, kde sú kancelárie, tak tam sa pohybuje práve tá vyššia vrstva. Takisto večer, ak napríklad si idete nie do nejakého lokálneho baru, že idete tancovať, kde je tá nižšia vrstva, ale idete napríklad do nejakej štvrti v hlavnom meste, nie v tom turistickom centre, v tom historickom centre, kde sú väčšinou turisti. Samozrejme, domáci sú tam, ale turisti sú väčšinou tam. Ale idete do úplne inej štvrti mesta, čo je akoby tak vyššie položená, kde turisti vôbec nechodia, tak tam sú reštaurácie, bary práve presne také isté, ako vidíte u nás v Bratislave alebo v krajských mestách. To znamená také tie bary, kde sedí celá skupina študentov, kolegov, rodín, dobre situovaných ľudí. Čiže je tá stredná a vyššia vrstva. Lenže my ako turisti sme v kontakte práve skôr s takouto masou Dominikáncov a preto častokrát máme dojem, že toto je všetko, čo tá krajina má a len toto je tá interakcia tých Dominikáncov a nič iné. Tiež by som chcela teda poukázať aj na to, že ja zo skúsenosti na Slovensku viem, že keď idem za bieleho dňa vonku, tak stretnem len dôchodcov a deti, hej, lebo všetci normálni ľudia sú v práci.
To isté je aj v Dominikánskej republike. Cez deň sú všetci ľudia v práci a tí, čo v práci nie sú, že sú na ulici, to znamená, ponúkajú vám taxislužby, ponúkajú vám nejaké pobyty, exkurzie, výlety loďou, tak robia to práve preto, že to je ich práca. Ponúkajú služby v turizme a oni to proste ponúkajú. Teraz je naozaj len na vás, či tú službu vy príjmete, či na to hneď skočíte, alebo či použijete nejaký zdravý rozum a poviete, že nie, ďakujem. Naozaj, Dominikánska republika je veľmi rýchly a dynamický národ. Dominikánska republika je vôbec najrýchlejšie sa rozvíjajúca ekonomika z krajín Južnej a Strednej Ameriky. Myslím, že tak rozvinutá alebo rozvíjajúca sa krajina je len Čile, ale myslím, že Dominikánska republika vedie, čo sa týka rýchlosti v rozvojovosti ekonomiky. A dokonca o Dominikánskej republike už môžeme hovoriť nie ako o krajine tretieho sveta, ale ako o rozvojovej krajine. Takže práve tá dynamickosť, tá rýchlosť sa prejavuje aj v tom jednaní tých Dominikáncov. To znamená, oni vám chcú všetko predať, ponúkajú vám služby, chcú na všetko nájsť riešenie, ale tu jednoducho naozaj stačí niekedy povedať len ďakujem, neprosím si, alebo ďakujem, už mám taxík. Že naozaj to netreba brať ako chce ma oklamať, chce zo mňa stiahnuť peniaze, chce mi niečo zase núkať. Nie, skutočne, oni to majú v povahe, oni sú takí a zvlášť, keď vidia, že je to turista, tak si hneď povedia, že ten turista nemá tu svoje auto, potrebuje dopravu, tak ja zoberiem tú zákazku, hej. Napríklad, čo sa mi bežne stávalo, čo by sa mi možno nikdy nestalo na Slovensku v nejakom takom inom sektore, že mala som svoju príľbu z motorky a pokiaľ by som so svojou príľbou prechádzala niekde možno v Bratislave, tak žiaden mototaxikár mi nezastane a nespýta sa ma, či potrebujem odvoz. Tam tí tzv. Mototaxi alebo motokončo, ktorí ponúkajú odvoz na tej motorke ako formu dopravy, formu taxíku, tak ich vôbec nenapadne to, že tá kočka má so sebou príľbu, tak má tú príľbu, preto má svoju vlastnú motorku odparkovanú a nepotrebuje ma. Nie, on pískal na mňa, zastal, spýtal sa aj dvakrát, až kým som mu neodpovedala, alebo kým som s tým nenadviazala očný kontakt a povedala, že väčšinou im ukazujem toto, alebo im poviem, že no gracias, ale väčšinou ukážem toto, oni proste vedia, že nechcem. A skrátka, on pískal na mňa, trúbil na mňa tú motorku, alebo sa pristavil, alebo sa niekedy aj otočil, kým som povedala, že nie, ďakujem. A viete, mňa by to hneď napadlo napríklad, že ten človek má príľbu, má svoju motorku, tak nepotrebuje mototaxi. Ale oni to tak neberú. Oni to berú tak, že ja predávam svoju službu, je to služba dopravy a ja ju budem núkať, ale naozaj za tým nič nehľadajte. Ani to, že vás chcú oklamať, alebo skrátka, oni sú takí rýchli, dynamickí aj v tomto ponúkaní ich služieb. Čiže toto je možno taký nejaký dojem, čo turista alebo Slovák môže mať, keď tam je. Ale naozaj, častokrát stačí len odmietnúť tú službu, pekne slušne poďakovať, že nie a oni proste vás nebudú ďalej nejako otravovať alebo čo. Ale takisto teda chcem povedať, že je to naozaj o tom, že s kým sa vy vlastne stýkate a akých ľudí si púšťate k sebe. Ďalší veľký faktor je jazyková bariéra. Pokiaľ vy nehovoríte španielsky, tak naozaj, alebo nehovoríte jazyk tej krajiny, kde dovolenkujete, tak to máte všade ťažké. To je úplne jedno, že či ste Dominikánska republika alebo inde. Preto častokrát, ak nehovoríte tým jazykom, tak napríklad sú tam tie jedálne, tzv. Comedor, kde majú také tie menučka, ako napríklad aj u nás, hej, že navaria 3 typy jedál. A tam napríklad nemáte ani jedálne lístky, ani ceny vyložené. Vy sa spýtate, oni vám povedia, čo dnes varili, aká je cena. Vy hneď si môžete myslieť, že tá cena je možno vymyslená, možno ma chce oklamať, to tak není proste, lebo tu ponúkajú za 300 pesos, ale včera som jedol za 250 pesos inde. Takže zase môžete mať možno taký pocit, že oni si tú cenu vymýšľajú, čo tak vôbec nie je. Druhá vec je, že vlastne natrafila som teda na video jedného slovenského cestovateľa, vlastne na podnet aj toho videa, že som ho videla včera, som sa rozhodla, že vám natočím takýto small talk na tému turisti a ich negatívne skúsenosti. A tam teda sa dosť sťažuje ten cestovateľ prakticky na všetko, že všade ho oklamú, všade ho zdierajú a za každú jednu službu alebo jedlo, ktoré platí v reštaurácii, stále povie na kameru, že zase ma aj tu oklamali.
Sťažuje sa tam aj na to, že mu účtovali na účet 18% a 10% navýšenú na cenu čoho to jedla. Tu by som chcela teda poznamenať, že 18% a 10% sú dane a odvody zo zákona. Dominikánska republika má vysoké dane a odvody a preto podnikatelia to tam vôbec nemajú jednoduché. A táto daň 18% sa volá ITBIS, je to daň za tie služby, ktoré sa poskytujú v hoteloch, v baroch, za akýkoľvek apartmán, ubytovanie, hotelovú izbu a takisto aj za jedlo v reštaurácii. Čiže ITBIS je klasická daň, ako aj u nás napríklad 19% a tie reštaurácie sú povinné to vlastne účtovať tým zákazníkom. 10% je tzv. Povinné prepitné. Je to povinné prepitné zo zákona. To znamená, reštaurácia je povinná to účtovať tým ľuďom, ktorí konzumujú ich služby alebo konzumujú ich služby v tom istom vlastnom zariadení. Častokrát, ak si berete jedlo na odvoz so sebou, na donášku, tak účtujú vám 18%, ale neúčtujú vám 10% povinné prepitné. Ak však jedlo jete tam, že si sadnete v reštaurácii, tak zo zákona vám musia účtovať 18% a 10%. Čiže opäť tu ten pán, čo na kameru hovoril, že sa cíti oklamaný, vôbec to tak nie je. Je to normálne dané zákonom a táto daň ITBIS sa zvyšovala. Je to sadzba, ktorá prešla reformou zo 16% na 18%. Navyše aj tie služby, ktoré boli predtým oslobodené z tejto dane, tak znížil sa ten zoznam tých služieb a tovarov, ktoré boli oslobodené, čiže áno, ten turista to cíti, že platí viac a častokrát aj tá hotelová izba je napríklad uvedená cena z ITBIS a cena bez ITBIS. Čiže vždy platí tá vyššia cena s daňou, čo je podľa mňa fajn a je to správne, pretože ak chceme, aby to tam fungovalo legálne a tak ďalej, tak ja si myslím, že malo by sa to tam dodržiavať proste a vlastne každý jeden podnik, každá jedna reštaurácia, ktorá naozaj chce fungovať dlhodobo a nechce mať problém so zákonom a myslí to s podnikaním vážne, tak vám to účtovať bude. A zároveň tu ešte musím dodať aj to, že na každom jedálnom lístku, na každej jednej stránke jedálneho lístku máte napísané veľkým čiernym, k cene jedla sa pridatáva ITBIS 18% a 10%. Čiže nie je to niečo také, že by to bola iba nejaká sadzba pre turistov, a lokálni by ju nemuseli platiť, je to skrátka daň za tie služby. A neviem, či video by som tu nemala strihnúť, aby nebolo moc dlhé, ale to skúsim skrátiť, lebo video napríklad na Instagram sa dá uploadnúť len do 15 minút. Takže môžeme urobiť, že toto bude prvá časť, kde som vám vlastne povedala to, že turisti, ktorí teda chodíme do Dominikánskej republiky, tak častokrát sme v kontakte len s tou populáciou Dominikáncov, ktorí pracujú v turizme a je to teda veľká väčšina populácie, pretože oni žijú z turizmu, ale nie je to jediný sektor ich príjmov samozrejme. Druhá vec sú ceny, ktoré nie sú vždy uvedené v reštauráciách. A ďalšia vec je jazyková bariéra. Pokiaľ teda nehovoríte španielsky, tak môžete mať pocit, že vám hovoria ceny inak ako sú, alebo vám hovoria služby inak ako sú, čo naozaj však ale nemusí byť v praxi pravda. Čiže poďme si tento náš small talk tu strihnúť a dáme si druhú časť osobitne v druhom videu, aby som ju vedela vlastne nahrať na sociálne siete.